Milí bratia a sestry, Slezské diakónie, s radosťou sme očakávali stretnutí s váma ohľadom vašej slávnosti Slezské diakónie. Človek plánuje a Búh rozhodne. Nemohli sme přijít osobne k vám a proto s takým spôsobom bychom sme chteli vás pozdraviť. Chtěl bych vás pozdravit ze slovami písma svatého ze žálmu 121. Pozvedám své oči k chorám. Odkud mi přijde pomoc? Pomoc mi přichází od Hospodina. On učinil nebesa i zemi. Neopustí, aby oklouzila tvá noha. Nedříme ten, jež tě chrání. Ano, nedříme a nespí ten, jež chrání Izraele. Pán Bůh nás chrání, on je naším spasitelem. S týhletý slovami bychom chtěl k vám hodně požehnání, hodně sily do vaší budoucnosti. S pozdravem od naší církvy, reformované křesťanské církvy na Slovensku. Pán Bůh vás požehná. Milí bratia, sestry Slezskej diakonii, dovolte nám aspoň takto virtuálne prihovoriť sa k vám z príležitosti vášho krásneho jubilea. Je nám ľúto, že nemôžeme spolu s vami osobne oslavovať a nevedeli sme k vám vycestovať. Napriek tomu zdieľame s vami vašu radosť a tešíme sa spolu s vami. Pri okrúhlych výročiach je úplne prirodzené, že sa na chvíľu zastavíme, zaspomíname a zbilancujeme svoj život. Platí to nielen v našich osobných životoch, ale aj pri dobre fungujúcich spoločenstvách. Slezská diakónia je rozhodne jednou z takýchto spoločenstiev, ktoré, ako to vystihuje vaše motto, prináša svetlo do života potrebným. 30 rokov v ľudskom živote znamená dospelosť. V tomto období je väčšina ľudských bytostí vyzretých, s ustálenými hodnotami, zakladajú si rodiny a prichádzajú prví potomkovia, plody. V období 30. roka života sme ešte mladí, plní elánu a máme mnoho síl a plánov do budúcnosti. Myslím si, že toto všetko platí aj na vás, Slezská diakónia. Ste spoločenstvo, ktoré už prešlo detskými chorobami a prvými nesmelými krokmi. Prežili ste aj dospievanie a teraz stojíte a oslavujete svojich krásnych 30 rokov. Stojíte na pevných pilieroch, založených na kresťanských základov, kde nášho Ježiša Krista považujete za zdroj viery a vzor pre vašu prácu a život. Napriek tomu ste ale mladí, plní síl a elánu, čeliť výzvam, ktoré práca v diakonii prináša. My v reformovanej kresťanskej diakonii na Slovensku sme vás takto spoznali. Ste nám vzorom a príkladom, pretože tak ako Českobratská diakonia, tak aj vy ste ako naši starší bratia a sestry. Ak treba, viete vypočuť, poradiť, povzbudiť. Ak je treba, tak ako starší súrodinec robím s mladším, menej skúseným. Za veľmi osožnú, Bohom požehnanú spoluprácu vnímame spoločenstvo V4, kde bez obáv vieme zdieľať svoje názory a postoje. Našou výhodou je aj tá skutočnosť, že nepotrebujeme tlmočníkov a rozumieme si bez problémov. Naše priateľstvo je zmocnené aj tým, že sme bratia a sestry skrze Krista. Dovoľte nám, milí bratia a sestry, popriať vám veľa síl, elánu do služieb, ktorými prinášate svetlo do života. Na záver by som ešte chcela vyjadriť nádej, že potom, ako skončí táto pandemická doba, budeme mať možnosť opäť sa stretnúť aj osobne. Najbližšou spoločne plánovanou aktivitou by mala byť platforma V4 u nás na Slovensku, na ktorú vás srdečne pozývame. Zároveň dovolte mi tlmočiť osobný pozdrav všetkých našich kolegov z ústredia a popriať vám požehnaný deň plný lásky a pokoja.